dnes je ten úplne posledný nakrúcací deň. Zmenili sa nejako tvoje pocity? Už je tam možno nejaké dojatie? Vieš čo, dneska som akurát tak lietala, že medzi ateliérom a exteriérom a zrovna v exteriéri som mala posledné obrazy, že tam sa už dotočilo a na záver to bolo také dojemné, že naozaj som sa tak so všetkými rozlúčila a mala som také dojatie, že jednoducho po tom dlhom čase a teraz nie len v projekte akože v Oteckoch, ale celkovo, že v podstate odchádzam, že to bolo pre mňa také, že také dojemné bolo. Decka ti v seriáli vyrobili veľké srdce so svojimi otlačkami rúk a so spoločnou fotkou. Zoberieš si to domov? To si môžem zobrať domov? To ja ani neviem, lebo to sme mi točili, takže to ani neviem, či si môžem zobrať. Ale keď si môžem zobrať, tak si zoberiem. Je to veľmi milé. Kto alebo čo ti bude najviac chýbať? Tak určite to budú deti, lebo s nimi sme si naozaj zažili taký zábavný, veľmi pekný čas. Takže určite to budú deti, ale vrajím si, že ktokoľvek akože by mi aj chýbal, vrajím, že prídem ich niekedy pozrieť, takže... Ale určite to je také, že ten projekt je rok a pol vlastne, čo sme ho začali robiť a predsa za rok a pol je to také, že aj proste vám to bude chýbať, že možno aj celkovo tá práca, že uvidím, že aká bude tá zmena, ale zase teším sa aj na to úplne voľno. Čo ti naopak bude chýbať najmenej? Asi také tie naháňačky, že niekedy keď aj z exteriéru do interiéru a také, že keď je ten deň taký rozbitý, alebo možno tie ranné vstávania, také že o 5:00, to mi nebude chýbať. Prezrať aj si pozrieš Oteckov potom ako divák, keď budeš mať viac času? Bude ťa zaujímať, aký bude osud Tomáša a Julky? No vlastne vychádza to tak, že budem vlastne na materskej, keď oni dvaja už teda budú bezo mňa, takže možno, že si to zapnem, lebo ja teda veľmi televízor nepozerám, ale teda keď budem mať už toľko voľného času, tak je možno, že si to pozriem.